Ako ste nás našla? Našla som vás, rada pozerám Nové bývanie a pán Voštinár prezentoval vašu spoločnosť. Zoznámte sa, toto je Betka. Prečo ste si vybrala Wood Service? Pretože som hľadala kvalitnú spoločnosť, slovenský výrobok. Prečo ste sa rozhodla pre posteľ Betka? Potrebovala som do bytu posteľ, ktorá cez deň mi bude slúžiť na sedenie pre priateľov, pre rodinu a v noci na spánok. A ako hovoríte v vašej miestnosti? Kuchyňa. Prečo je tak hovoríte? Lebo mám v jednej miestnosti kuchyňu, obývačku a spálňu. Takže v podstate Betka je pre vás ideálny produkt. Áno. Kto bude u vás Betko najviac využívať? Samozrejme ja, je to moja kuchyňa, moja kuchyňa. Samozrejme ja. Bola som už rozhodnutá pre nákup postele Betka a pozerala som si vašu stránku, tak na mňa vyskočil taký dotazník, že môžem vyhrať na nákup postele 500 €. Vyplnila som ho, potom som ostala prekvapená, že bola som vylosovaná. Pristúpime k žrebovaniu. Takže, pani Monika Jakubová, Pani Monike Jakubovej gratulujeme. budeme vás kontaktovať. Kupón som použila na nákup tejto mojej Betky. Komu by ste odporúčila Betku? Betku by som odporúčila všetkým, ktorí majú malé priestory a hľadajú takéto riešenie. Je to ideálne riešenie pre všetkých s menším bytom. Dobrý spánok. Je Wood Service.